Čau, vítam vás, Hunter, pri tejto tu ďakovačke za 12 odborov. Je to taký špeciál zo SUF Game. Na mojom účte 247, je to privátka, tak môžete aj vidieť rovno. Tak pustíme sa do toho. Ja si dám nejaký ten úkol najskôr, ako by som sa dal trošku na expo. A v tomto tu špeciále by som chcel ísť sundovať podzemky. Všetky ako. Tak, ideme na tohto. No a už som to trošku hral, lebo sa akorát teraz rozhodol, že to pôjdem. Hučí to ako život, prepáčem. Moja chyba. Padol. Tak, prvú podzemku sme mali asi na všetko na prvý pokus. Tak ideme na druhé podzemko. Sorry, preklik. Vyhlásenie súťaže som už dal na YouTube. Bol to epický Vaneska, myslím. Hej, bol to on vyhral. Tak a podzemko si dávam celé. Tak, ideme na ďalšiu podzemko. A to môže byť akože aj bez zvolení. Ja sa ešte kúknem nejaké tie epiky. Máte tu aj epiky, full epic, vidíte. Samé epiky. Nejakú zbrania teraz nájdem. Áno, mnoho lepšie. Tak vidíte, mám 5 miliónov healthu. Tak, tak jak som hovoril, link budete mať v popisku. No, to som nechcel. Môžete vidieť, že to ide zase rýchlo. To dávam akože ešte na ranku. No teda možno. Áno, dávam. OK. Boss. Na ranku. Rovno aj tohto si už môžeme dať. Nevadí. Takto. To je ale zaujímavé takto klikať. Môžete sa to dostať do 400 úrovne veľmi rýchlo. Ja som bol 600 veľmi, no, tu nás som raz bol 600, myslím. Si ho zmazal, lebo som ho nechcel. Už som tam nemal čo robiť. Myslím, že to je aj vež, ja teraz neviem. Som narobil podzemka. Ďalšiu. Sorry, mňa vyrušili ma. Tak. Vidíte, jeden zasekaný, no. Trošku obo ešte pozor natáčam, to je preto. Sorry. Ináč spravím cech a tí, ktorí hrávajú SUF Game, nech, ja teda v popisku bude hento, tá adresa a vy keď sa zaregistrujete, tak mi napíšte, mám sa hunterstick.sk, vidíte normálne, a napíšte mi, že chcete ísť do klanu a v pohode ja v pohode vás pozvem do klanu.
Tak už sa blížime k tomu ťažšiemu trošku. A budem ešte, myslím, že robiť aj taký špeciál tiež, ale neviem teraz za koho. Napíšte mi do komentu, že za koho mám robiť ešte také špeciále na Sofa Game a napíšte mi, že či mám robiť aj Let's Play za Sofa Game. Niektorých privátov, kde som napríklad 106 už jednom. Ideme na bossa a už to začína byť trošku tu nakrutejšie. Ty už ma niečo ubral. Ľavo hruď. Malo sa boli ruka z toho klikania. A keď to pôjde, tak by som chcel aj tie všetky ostatné, čo budú pri veži, urobiť. A tie by možno, že mali aj padnúť, ja neviem. Veď uvidíme. Teda nič moc mi to teda nepridávam. Ale tu mám ešte, ukážem môj ďalší ten. Účet jeden. Ale na inom. Mám som robil všetky podzemky, keď som bol level 110, myslím, alebo 115 som teraz. Som robil všetky podzemky. Ale ne teda, akože tam, kde bude aj veš, tak to som vlastne neurobil, to môžem akorát robiť tu na. To je dosť hard, podľa mňa. Všetkých na ranu. Tu nás si myslíte, že za začiatku budete mať akože malý level. Ale potom vlastne tu budete mať takéto tu XPčka. Dva levely plus. To koľko? Neviem. Niečo, neviem, 1080 milión, ja neviem, proste je to veľa. Alebo na jeden level je to. Tak ja si teraz vyprázdním, lebo chcem vedieť, čo mi bude padať, lebo tomu už budú padať nejaké tie dobré asi zbrania. Také tie oblasti. Áno, tak. Bossa tu máme. Celá bez problémov. Máme tu použi. Yeti ho neviem, kto mi dal. Ja som si ale nedával. Vlastne dal. Trošku horšie. Horšie, ja to nechcem, díky. Proti strašidlom. A my takú istú sme dostali. Teraz ideme proti Donk Pištoch. Ja som sa vždycky smiel. A jak to vidím, dostal som... nič. Nič. Počkaj, vidíš to. Ne, nič. Mám lepšie. Mám lepšiu zbraň teraz už. Tak. A ideme poslednú smrťku. To som hľadal presne. Tak, a ideme proti sebe. Easy peasy. Tak, máme podzemko a ideme sem. Už tu máme aj toto. Ja toto spravím v pohode. Teda moc hardkorové. Sakra, okej. Okej. Privát je docela dobrý.
A sorry, že nebolo to video, keď som hneď prišiel, ale my robíme kúpeľňu, viete ako, ale asi. OK, sme si vymenili. Pôjdem, myslím, že aj za toho na... tak, OK. Tak. Tak, dali sme aj tohto, ale to nebolo až také moc ľahké. Tak bolo. Tak, teraz ideme sem. 255 je tu, o jeden level menší než je. Takže tieto už sú tak pre mňa trošku. Keď si ich dávam dosť dobre. Vlastne mňa napadlo, že či tu není toto. Áno, je to tu. Ja vám to pridáva hneď veľa. A sa vylepším, až keď nevidíme nulu. A to vlastne asi nebudete mať ani nulu a budete... Čakajte. I'm back. Sorry zase. Musím sa niekam odbehnúť. Tak. Sme proti tomuto. Wow, už to začíname docela hardcore. Čakajte, tam som dostal niečo. Berem, lebo viem, že mám menšie. Tak, zbroj 1 a predám to. Tak. Keď tie bodky som nemusel. To som nemusel. Nevadí. Toto už je myslím, že 300 niečo. 185. Tak máme to. Fú, tam to už bude ťažšie, to 13. To má skoro jeden level, co? Jaké moc hardcore už docela. Tento je dosť hard, ale pre mňa ne. Ja budem robiť tento challenge, myslím. No, tento event, no so všetkými to skúsim urobiť, so všetkými postavami. Tu si to rýchlo nazbierate, ten level 200. Všechno 652, tak to berem. 605, to neberem, to také všetko 611 to neberem, toto berem. A toto je... neberem. Tak, môžem to ísť predať. Plus to docela lacné, tie veci 50 000 za nejaký epic je podľa mňa dosť málo. Tak ja si teda vylepším ešte to nemôžem, tak toto si ešte vylepším. Tak mám asi obranu. Tak tým mám, tak možno ísť za to. Tak, sme tu. 11. patro. Boha, zároveň budem vesať level, no. OK, tak vidíš, ja si to pôjdem expiť. Upadol. Teraz sme na tomto, tento má dá na 2 ranky, ne? Yes. OK, tak to berem.
Tak zbora jedna, dáme si nejaké nové luxy, nájdeme. Treba mi teda momentálne nejak mať sprnkom. Festrim. Tak. 789. Lebo to, no, tak. $640 000. Bože, kúp sa. Chyba málo zlaťáku. Aha. Si dáme pri nejaké tie zlaťáky. Ja sa nepovedalo. Tak. OK, ja máme nejaké tie zlaťáky, tak si kúpime toto. Ďalej. Tak, toto už mohlo ísť. To už pôjdem. Wow. Tak sa asi, ak tak vidím, musíme ísť expiť trošku. Trošku dosť. Teraz boli 4 level. Počkajte. Ok, tak nič. Mňa mi zajalo, že za koľko je to teraz hlídka. Tak hneď pozriem, hlídka. 121 000 zlaťakov iba. Bože. Ja som myslel, že niečo lepšie to bude. Tak, zväčšíme si toto, ne. Tak si zväčšíme to tak. A to tak som zväčšil, áno. A ešte aj tú obranu trošičku. Tak. A to teraz. Jo, teraz by mohol padnúť. Tak na to bolo iba šťastím. Ježiš, tak málo mostov. Poď, musíš spadnúť. Tak nové zboží. 294. Čo tam nechcú. To mohlo väčšie, to by som vrátil isto. Aha, čo mi padlo. Aha, málo zlaťákov, a koľko potrebujem? 59 000. Tak to počkať. Toto berám, to mám aj veľa expo. Teraz zoberám toto. A nepôjdem ďalej. 813 všetko, to aj chcú. Dobre, alebo je to malo všetko. Toto už je trošku lepšia ponuka, to si tiež zoberiem. Keď si to dám, tak beriem 69 000, tak to beriem 68 000, keď si dám, tak beriem 68 000, preto to asi dať bez favorit. Ideme ešte nájsť. Tak, to by asi bolo. Idem to skúsiť. Musí padnúť. Tak, keď nepadne, tak idem aspoň vyskúšať toto pána Koláčka. Spadol, to som veľmi rád. A vyskúšať ísť na vecko, tam to dať. Tak asi to nejde, no. 302, ne, vyskúšame napríklad proti 232. A verím, že on ma zabije. Ne, zabije. Idem do podsamka a idem vyskúšať aj tohto tu ďalej. Máme prúskumníka aj, tak to hodíme na ňo. Tak hodíme tiež na ňo. A toto mu hodíme túto zbraň. Tak, stopy to bieže. Teraz tu máme toto. Ako to som dal v pohode. Toto dáme. Neviem komu z nich. Počkaj, pro prúskumníka to není, tak ja sa sem napríklad. Tak, stopy to bieže. Tak to asi tiež ešte dám.
Ok, a toto dáme zase tiež tomuto. Dáme. Tak, toto dáme tiež nikomu a myslím, že to není až také teda. Lebo ona predsa bude asi s nami hrať trošičku za chvíľku. Čiže vlastne ona potrebuje, ona česko má, takže si zoberieme napríklad, neviem, tieto bodky. Túto helmu a rukavice si oberiem. To by som mohol zobrať. Boli rukavičky, ančovičky a tak. Tak a máme už trošičku lepšiu výbavu, ja toto nechcem. Takto, nemáme už sa výbavičku teraz, tak toto dáme, tak toto dáme, tak toto dáme. Tak toto dáme a tak toto dáme. Namiesto tejto. Tak. Ale ide to v pohode furt. Toto by som si nemohol, to dám asi aj. Potrebuje ešte hentam toto potrebuje presne. Ešte vlastne toto ešte nemá. Vybereme. Tak a dáme jej to na ňu. Tak má, ale toto je lepšie. Tak. Hniezdo zbrojírny. Prepačte, keď počujete nejaký zvuk, ale u nás akorát vrtajú. Tak nevhodné trošku, ale vrtajú, no. Tak mám asi zbranovú pre mňa. To by som mohol vedieť, ale to nevadí. Tak, čaro obchod ja som chcel, nevadí. A toto je nedám, ani náhodou. Ani náhodou, také lamácké sú toto. Aha, čo som našiel. To ja asi dám, neviem. Keď to teda pôjde aj dať. Toto je 581 všechno, toto je toto, takže toto, berem toto. A ideme na toto potomky. A vyskúšame to dať teraz. No tak toho nedám ani za svet. Keď budem 400 ho dám, možno. Dáme aspoň tohto. Máte plný inventár, než budete bojovať. Aha, no tak dobré. Tak ja viem, no. A dáme je miesto toto. A dáme aj toto. To je tiež, že dám asi. Neviem, kam zmizol. Nevadí. Nevadí, mám lepšie. Stopiť tu pieže, tak poď ideme. Toho dáme. Ideme zase, tohto asi nedáme už, lebo to môže byť už aj 400. 216, lepšie povedané. Tak teda ja sa chcem s vami rozlučiť. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Keď nezabudnite zanechať like. A keď ne, tak si trhnite. Ale ne, vidíme sa na budúce.